Ahojte, v dnešnom videu by som vám chcela ukázať, aký bude váš prvý kontakt s parochňou. Aké budú prvé kroky potom, keď ju vybalíte z balíčka. Parochňa vám príde už so sieťkou. V tomto prípade sme sieťku už odstrihli a to vám ukážem v najbližšom videu. V prvom rade by som chcela poukázať na tieto predky, má hrozne prirodzené, preriedené a vyzerá, ako keby vám vyrastala z hlavy, čo je asi najdôležitejšie pri parochni. Čo znamená 13x6? To je plocha tejto vnútornej sieťky, ktorá je vlastne falošná pokožka. A ako vlastne tu vidíte, toto vnútro tvaru U, na celej tejto zóne viete tú parochňu rozdeľovať ako keby na cestičku. Všade, kde ju rozdelíte, je cestička. Ďalšia dôležitá vec je stabilita. Že parochňa je vytvorená tak, že má vnútri dve takéto tenšie gumičky, jednu hrubšiu gumičku, ktorú viete dať dole, a takýto hrebienok. Táto hrubšia gumička je nastaviteľná. Ona sa dáva niekam asi takto do stredu hlavy. Tieto tenké gumičky stačí takto proste vybrať. Iba ich proste takto vyberete a dáte ich na miesto, na ktoré potrebujete. A tuto máte také stupienky. Podľa veľkosti, kam si ich vlastne vy zachvačíte. Tento hrebienok si dáte vzadu, tuto do vlasov. A parochňa naozaj extrémne stabilne drží na hlave, nešmíka sa, nepadá. Keď je správne zvolená veľkosť, tak je to naozaj maximálne komfortné, maximálne pevné. Nemusíte sa vôbec báť, že by vám to odfúkol vietor, alebo proste, že sa predkloníte a padne, alebo nepadne. Parochňa je strašne ľahká, aj oproti syntetickej parochni oveľa ľahšia. Ona je tu vlastne celá taká ako keby štipky, že vám v tom dýcha hlava. A čo je dôležité, do každého balíčka vám pribalíme takéto silikónové čelenky. Tieto čelenky sú strašne super, pretože tú parochňu zafixujú a tá parochňa naozaj drží tak, ako má. Takže teraz si nasadíme čelenku a následne parochňu. Keď máte na hlave silikónovú čelenku, vyzerá to asi nejako takto. Ono to absolútne uhladí, ucapí to tie pajšlíky, uchytí to tie predné vlasy a ako som povedala, zafixuje to tú parochňu. Takže mám na hlave parochňu, ako vidíte, samozrejme, že si ju prečešem. Takže v tomto prípade sieťku som odstrihla, ale ukážem vám zvlášť v inom videu, ako tú sieťku odstrihnúť treba. Nie je za tým absolútne žiadna veľká veda, je to absolútne jednoduché. Len aby ste videli, že to vlastne vyzerá naozaj maximálne prirodzene. Naozaj môžete akýkoľvek účes, toto celé, tá falošná pokožka hlavy, viete si prehadzovať cestičky a podobne. No, myslím, že som tému prvý kontakt s parochňou prečerpala. Asi to bude na dnes všetko a prajem vám príjemný deň. Čaute.